To ste boli pozerať hore, čo som robila preberanie s ažurkovaním, tak som robila aj do modra, aj do... To sú vyšívacie bavlnky toto? Toto sú, áno, to je perlová priadza, vyšívacie bavlnky sú. Tie kupujete kde? V Českej Třebovej. Českej Třebovej, naša prvovka už dávno Nie, To boli závody MDŽ. áno, v Bratislave, čo to aj zváľali. No. Hej, Alebo ružomberok nerobí, ružomberok robí len robia si také. ten pamuk robí, Hej, ten nie? pamuk, hej. No, fajne. No, takže každé jedno sa musí tak, ako vidíte. Aha, to je zaujímavé. Chcete si takto skúsiť? Nie, to je ťažké na nás. Hej. No, ale pekne sa na to pozerá. Už to ani nerobte, aby si ľudia parali. Hej. Krásne je to. Áno, strašne. No,